Z kláštora v Anaji šíria sa zázračné príhody. Ako mních Charbel oheň v lampe zapálil len z vody. Na teba obracia sa cirkev celého sveta, k tebe modlitba úprimná s túžbou našou vzlieta. Svätý Charbel, oroduj u Boha za nás. V pokore a skrytosti, v samote pustovne, k srdcu vykupiteľa modlil sa on sústavne. Boh zliadol na ňo a udaril milosťou, láskou, pokojom, čistotou a radosťou. Svätý Charbel, oroduj u Boha za nás. Postom a modlitbou nám cestu ukázal i liek, vodou svetenou zachránil polia od hladných kobyliek. Za zem, za to, čo do nej s láskou sejeme, čím sa živíme, požehnaj našu námahu, vrúcne ťa prosíme. Svätý Charbel, oroduj u Boha za nás. Arabský kresťan, ty brat všetkých, tvorca pokoja, na prihovor tvoj nech všetky rany sa zahoja, nech Boh zjednotí nás v cirkvi, nech sme všetci bratmi, nech príklad tvojej poslušnosti povedie nás za tmy. Svätý Charbel, oroduj u Boha za nás. Svätý, ty z Božích rukách milovaný kvet, aj dnes svojim životom zahanbuješ svet. Podľa tvojho vzoru nech s Bohom sme vždy spätí, láskavo sprevádzaj a ochraňuj nás. Ó, svätý Charbel, oroduj u Boha za nás. V krajine, kde rastú cédre zelené, buď Božie meno navždy zvelebené. Vzdajme tiež Panne Najsvetejšej úctu a poklonu. Prosme o pokoj pre krajinu svetca z Libanonu. Svätý Charbel, oroduj u Boha za nás. Amen.